kholofa abafana basephefeni ngisakulandela nje nge-FC Cape Town. FC Cape Town ize abadlali abanjengabo oKel Klenkis ke ogijima kwe-Sundowns ke yebo indawo abagcina kuyona ke ngonyaka ophelile la kwi-last 16 nakhe bezobeyoshawa Ibule leading his side across the line there. Some exciting young talent, players with previous PSL experience as well. In FC Cape Town, they've made 2 changes from the first round side that beat Ikapa Sporting, with suspension to Pilani Koza, meaning an opportunity for Molotsane in midfield, and Adams has come in defence in place of Karabo. Molotsane, the former Wits player, played in the final of this competition for the students in 2005 when they lost to Supersport United. Ashley Hartog in midfield has played in Belgium before. Lyle Lekay is on loan from Supersports Academy, a 19-year-old with plenty of talent. Kaizer Chiefs have made 3 changes. Supposedly the home team, that is FC Cape Town. You can see that this is a team that has come to defense. Look at the number of players in that midfield, 6 all in all, but look at the number 11 all by himself up front, but he's big. Mukendi, I'm talking about, that is Mulumba. He's going to be able to deal with the aerial balls and of course be able to hold the ball for the oncoming midfielders, particularly number 18, that is Nduli, and Ashley Hartog. These are the 2 players that are expected to support him. But look for the number 19 on the left-hand side, Lyle King, formerly with Supersport Development. He's some player to watch. As we shift around, of course, look at the Kaizer Chiefs team that has been on a roll recently. And it's a 4-4-2, but more diamond. If you look at just that who's going to be playing, certainly, if you look at the size of the FC Cape Town players, very big in defense, and the opportunity for Kaizer Chiefs will come from the fullbacks who will always have the space to run into the wider position. But Jimmy seems seemingly has not bothered to push forward, so is Punch Masanamela on the left-hand side. I think that's where the real chance for Kaizer Chiefs to open up the FC Cape Town team. No real effort so far early on in this game. Chiefs will be looking for an early goal just to put their opponents into a less confident mood, perhaps. The longer this game goes on, the more the morale is boosted in the National First Division side. Weren't as emphatic this season in the league as they were in the last campaign, FC Cape Town. Of course, Coach Johnny Ferreira leaving them at the end of the league season. They have a new coach from Slovakia who's in charge for only his 2nd game. He would know quite a bit. There's a man in the picture for you. He'll know quite a bit about Vermesovic. Vermesovic having worked in Slovakia for a short while, and they speak basically the same language, and they've been able to communicate quite a bit since he arrived. So maybe that will help him to settle down in South Africa quicker. The team in blue. Now the big man, Mulumba, trying to get past Nahayo. This is good running and a good chance as well. Here's Lekay with the angle shot and the goal. FC Cape Town take the lead after 19 minutes. Belgium, he went from a club called Western Province United to Sint-Truiden in Belgium. He scored after just 7 minutes of his debut. Only Mulumba on the edge of the area. Tries the shot. They'll get the corner. Certainly their first of this second half. Lekay will take this. FC Cape Town have pushed some players forward, and they have a second goal! Scored by Ibule! From the set piece, it is Kaizer Chiefs down by 2 here against FC Cape Town. Are we on for a massive upset here this afternoon, William Shongwe? That came from nothing. It was in one of the few arrays that FC Cape Town have gone forward, and of course maybe the second corner of the second half, if not the first. But of course a boiler. He's tired as well. Marcelino Johnson is the player who is standing by to come on.
And Darren Dix also in there, the under-23 international. Mr. Mfiki's watch. Kaizer Chiefs are going out of the Nedbank Cup just 2 weeks after winning success in the Telkom knockout. The weight is on Lakay. Isaacs takes it away. Dladla forward from Nahio. Dix with a challenge. Stoppage time is up. The final whistle goes. FC Cape Town have caused a stunning upset here. They have beaten Kaizer Chiefs in a remarkable result. The men in blue from Cape Town will go through to the quarterfinals. And Kaizer Chiefs have seen their season come to an end. It's rare, William Shongwe, that you see upsets like this, but what a day. It's rare indeed, but for football, it's always so exciting to see younger sides being able to come through and bring results of this nature. Of course, this is what the Nedbank Cup is all about. Kiona is what they say about it. What a day too for this coach from Slovakia. He's made his name almost instantly in South African football with this huge result. The Celtic fans acknowledge the success here of FC Cape Town. They are celebrating national first division opposition in the second round. FC Cape Town 2, Kaizer Chiefs 0. I am very happy. I am very happy for my team, for my players, for the club, that we could win so big game, yeah? Because Kaizer Chiefs is a big club and they played well, but our defense was fantastic today. Yeah, it was more a tactical game, our side, but we scored 2 goals and they, no. Okay. Great stuff indeed. You know, the amazing thing about your journey, coach, is that I believe that you were on your way to applying for a job in Rwanda as a national team coach, and they kind of like said, hey, forget about Rwanda, come and coach here. Yeah, I heard about Rwanda, but it was not so concrete, and I am happy to be here in Cape Town. Yeah, Cape Town is a nice city, and FC Cape Town is a good club. It's a small club, but very good. The organization in the club is good, facility and condition for the player are very well, and the people are very nice in the club, and progressive people. Yeah, so it's important for. So you've signed a 3-year contract with them now, and looking at the future as well. Strikers, but then again, you know, the plan of the opponents. I think, you know, they knew very well that what is it that makes Kaizer Chiefs tick, and where is it that we can hit them, and exactly what I saw, it's exactly what happened actually. Yeah. And coach, just given the fact that tactically you seem to have put more effort in terms of planning for the game, how much time had you had with the players, and how much had you seen of Chiefs play? I watched Chiefs 2 times, yeah, in their games, and I work with my team hard, maybe 5-6 weeks. Yeah, we work very hard, not only physically but tactically, technically. Yeah, we work 2-3 times a day, and we had a good plan for this game, especially for the first half time. But we went to the game to win this game. Yeah, I told the players, okay, I prefer offensive game, but today we have to respect our opponent, and this Kaizer Chiefs is a big club with good players, with a good coach. Yeah, we have to respect it. We will defend, but not so defend that somebody help us. Yeah. Sure. No, we had a plan that we win this game, and I told the players it's important to win after 90, maybe 120 minutes. Yeah, and it was planned for the first half time, and in half break I told the players we don't need to change our plan because it was working. Yeah, it was working well. We did maybe 2-3 mistakes there, but we deserve the lead 1-0 in half time, and I told if we work so in the second half time, I don't know how can Chiefs win this game today. Yeah.
The coach of Kaizer Chiefs says, let's see what happened in the 90 minutes on the field of play. Chiefs had 6 shots on target, 3 there for FC Cape Town, but look at the... zo Zlatých Moraviec, kde sa o chvíľu začína druhé kolo ročníka 2013-2014. Tomáš Ďubek 10 nať a na hrote s číslom 3 Tavamba. Formácii budú Zlaté Moravce oveľa kompaktnejšie. Teraz si ale naložil trošku viac, ako mohol zjesť. Zrelák, ešte Ďubek v šanci a takéto premienil aj túto v 40. minúte 1-1. Tomáš Ďubek prežíva neuveriteľný rok 2013. Na jar 9 gólov, najlepší strelec jarnej časti minulého ročníka, celkovo delené druhé miesto spolu s Hodekom a Škútkom. Lepší bol len 16-gólový De Petris. Ďubek dal spolu 13 gólov v minulej sezóne. No a nadviazal na to hneď v prvých kolách tohto ročníka. Tento gól totiž nebol prvý. Ten úvodný zaznamenal v 12. minúte prvého kola proti Ružomberku. Loptu mu nezištne posunul Zrelák. Zošák. Tavamba nebol v offside a jeho strela končí v sieti. 2-1 Ružomberčania otočili skóre za 3 minúty. Opakujú sa ružomberskí strelci z prvého stretnutia v sezóne proti Žiline. Ďubek dal vtedy gól v 12. minúte, to sme už spomínali. Tavamba v nadstavenom čase po tom, čo sa lopta odrazila až dvakrát do brvna. No a teraz dnes Ďubek v 40. Tavamba v 43. po vynikajúcej Zošákovej rozohrávke kolmo dopredu a strele prvým dotykom bližšej žrdi. No a doplňme ešte domácu zostavu, ešte sme na ňu nemali priestor. A Ružomberčania nám ho nedávajú ani teraz. Zošák je v 16. ľahúčky oblúčik, Ďubek. 1-3 z pohľadu domácich. Tomáš Ďubek dáva ďalší gól. Výborný nástup Ružomberka. Zlaté Moravce ostali v krči zo záveru prvého polčasu. Druhá gólová asistencia Štefana Zošáka, podobne excelentná ako pri Tavambovom góle. Pozrite sa na to, ako prešprintoval neistého Pintera a ľahučko ponad obrancov ponúkol Ďubekovi. Dá sa povedať ľahký gól, stačilo len namieriť do protipohybu Kuciaka, ktorého polčasu opäť Ďubek. Rohové kopy 6-4, žlté karty videli domáci Nurkovič a Pavlenda, offside 5-1. Je už tréner hostí, tak pán tréner, najskôr remíza proti Žiline, teraz už aj víťazstvo v tejto sezóne. Odchádzate 100% spokojní s dnešným výkonom vašich zverencov? Tak 100% nie, to sa nedá nikdy, ale sme spokojní s výsledkom aj s predvedenou hrou. Najmä po tom, čo sme sa dosť zbytočne dostali do problémov a prehrávali 1-0. Si myslím, že potom títo skúsení hráči, ktorých máme vpredu, tak ukázali svoju kvalitu a v tých momentoch, keď bolo treba zmeniť skóre, tak dali góly. To bolo dôležité pre vývoj zápasu. Potom, keď už sme dali tretí gól, tak v podstate sme to kontrolovali a ešte potrebujeme nejaké veci nejak doriešiť, ale vyladiť, ale ináč si myslím, že to bolo v poriadku. Opäť sa presadil Tomáš Ďubek, chystáte už preňho nejakú takú výzvu, aby bol opäť najlepším strelcom tímu? To je jeho úloha, dávať góly, pripravovať góly, je to skúsený hráč, hraje veľmi dlho v lige a je napokon jeden z mála reprezentantov, ktorí tu behajú po ligových trávnikoch, takže on si musí sám dať takú motiváciu, aby bol zase najlepší a aby si udržal aj to miesto v reprezentácii. Legionára Tavambu ste si priniesli z Nitry so sebou do Ružomberka, opäť ukázal, prečo si musia na ňo dávať súperi pozor. Ste s ním spokojní dnes? Dal gól? Nie, s Tavambom ja nebudem spokojný nikdy, pretože
má rezervy, ale dal gól, splnil úlohu, takže si myslím, že to je tiež v poriadku. Čo má ešte tú rezervu? On vie hrať ešte lepšie a hlavne musí hrať celých 90 minút a musí pomôcť mužstvu v tých situáciách, keď to je potrebné, najmä vo vzduchu, v súbojoch s vysokými stopermi, ktorí si na ňo dávajú pozor, ale samozrejme v celku musíme byť spokojní, hlavne s mužstvom, nie s jednotlivcami. Ďakujem za rozhovor a k svojmu mikrofónu už poprosím aj doma. Z Európskej ligy slovenským futbalovým klubom ostáva už len vlastné pieskovisko s názvom Corgon Liga, ktoré sa rozbieha v torlách. Erik Sabo s 25 a 11 má Jan Chovanec, podhrotoví sú dvaja, Peter Štepanovský prvýkrát v tejto úlohe a Martin Mikovič s číslom 8, Štepanovský má 14 a Andrej Hodek s číslom 17 úplne na hrote. Ružomberčania tretíkrát za sebou, to sme už spomínali, úplne s rovnakou 11-kou. Bráne Nikolič 35, pred ním 17 Maslo, 6 Grešák, 42 Adamovič, 5 Janec. Ďalej 18 Zošák, 10 Naď, 26 Ďubek, 31 Lačný, 3 Tavamba. A na hrote by mal operovať s 9 Adam Zreľák, ale či bude rozostavenie takéto, to ukážu až nasledujúce minúty. Ofenzíva Ružomberka je veľmi flexibilná, hráči sa točia na svojich postoch. Aj to je memento pre Juraja Jarabka, ktorý po Mijave naozaj nespoznával svoje mužstvo. Vyjadril sa, že musí tým ešte lepšie spoznať, pretože dnes som len otváral oči. Pred súbojom s Ružomberkom povedal, že jeho mužstvo sem príde s pokorou a veľkohubé vyhlásenia nechá radšej na štadióne Antona Malatinského. Jozef Vukušič zatiaľ môže byť spokojný, aj keď ten bod z Nitry zachraňovali jeho zverenci až v závere. Ružomberskej lavičke. Prvá červená pre Ružomberčanov v tomto ročníku. Veľmi skoro prichádza, už v 17. minúte. A Jozef Vukušič okamžite reaguje, volá si Tomáša Ďubeka a bude musieť trošku preonačiť. Tavamba vyskúša to, krásny gól v 40. minúte. Tavamba ukázal obrovský potenciál, ktorý ukazoval už v Nitre. Tak to bolo neuveriteľné. Možno v úvode stretnutia by bol ten šprinterský súboj o niečo vyrovnanejší. Pokazený prvý dotyk Tavamba. Krásna lopta na Ďubeka, obrovská šanca, Tomáš Ďubek. Nie je to gól. Ešte Ďubek, má to na lavačku, nakoniec prihrával a je to gól, Maslo. Ak doladí rozohrávku, bude stále naozaj veľmi, veľmi platným hráčom Jozefa Vukušiča. Aj celej lavičky. Jozef Vukušič. Zápasok Ružomberka do týchto chvíľ padlo 21 gólov. Viac ako 4 na jeden zápas. A Tavamba môže dať ďalší, aj sa mu to darí. 84. minúta. Tavamba môže byť hrdinom tohto zápasu a... Spolu s Cerkou ste si prišli užiť chvíľe aj k fanklubu. Vedeli ste o tej 17. minúty, keď Miloš, neviem, či ste na ňo nakričali v kabíne, Miloš schádzal nervózny, zhodil dres, alebo ste to brali iba takto psychicky, ako viete, rozhodili ste tie siete do iných postov? Ktoré sa stávajú vo futbale, že mužstvo dostane červenú kartu, ale moje mužstvo ukázalo charakter, ukázalo bojovnosť, ukázalo srdce a navyše si myslím, že sme oveľa kvalitnejší ako náš súper, čo sme aj potvrdili a zaslúžene sme vyhrali o 10. Stále platí, že ste tímom, ktorý neprehral v Corgon Lige, teraz teda ďalšia výhra. Opäť zase Tavamba, dobre, že ste si ho stiahli z Nitry, teraz to opäť potvrdil. To nie je o jednotlivých hráčoch, aj keď vždy 1-2 vyniknú, je to o mužstve, ktoré fantasticky bojovalo, zomklo sa a ukázalo poctivý výkon. Takže bude ťažké nás poraziť.
sa opýtam len na dcerku, tak kde bola, na ktorej tribúne, kde ste po ňu prišli, niekde pri fanklube? Ona bola teraz na tamtej tribúne, chcela byť pri fanúšikoch, pretože to už je taký náš talizman a ešte neprehrala a dlho neprehrá. No a tých fanúšikov vidím, že je veľa, takže už pomaly sa v Ružomberku začína rozmýšľať nad tou, dá sa povedať, reputáciou titulu z roku 2005-2006, keď ho získali Ružomberk. Tak to je ešte predčasné hovoriť. Máme začiatok sezóny, vstup do sezóny nám vyšiel, ale teraz nás čakajú najkvalitnejšie mužstvá Slovan, Senica, Trenčín, ktoré ukázali kvalitu v doterajších výkonoch a Trnava to nebol super. To bolo len o tom, že tam sa diali veci, ktoré sa nemali diať a urobili sme chybu s tou červenou kartou, ale hovorím, zaslúžene sme vyhrali. Ďakujem za rozhovor, užite si aj tie. Prehúpne do svojej druhej tretiny. Čaká nás 12. kolo a dnes konkrétne 77. má Ricardo Nunes. Trénerom je Adrian Guľa, jeho asistentom Marian Zimen. Dvojička z Trenčína presunutá tuto pod Dubeň. Tu máme Joška Vukušiča, trénera Levoče Miloš. To je dobrý extrovert a typek na pohľadanie. Teraz hostia našli Tavambu. Dubravka von z brány, ale Tavamba sa neodhodlal k strele, keďže bol v aute. Pekná prihrávka na Zošáka, ten vracia do ohňa Ďubek a vyrovnané. Tak, nadstavený čas patrí chlapcom z Liptova. Už som sa pozeral na postraného rozhodcu, pretože tam sa otočilo aj pár čierno-oranžových srdc, ale nebol to offside. Tak, hlavičkový ťukes Zošáka a Ďubeka znamená, že koniec polčasu patrí Vukušičovej partii. Veľmi pekný a taký decentný center z nohy Tavambu. Zošák zbytočne nesepčil z rohu. Radšej vrátil loptu na peťku a tam bol. Všade bol Ďubek. A Ďubo vyrovnáva na 1-1. Lukáškový hlavičkový biliard Akakpo hráčov. No ale nenašiel pichovú nohu tak, ako by chcel teraz Zreľák. Narazil si s Ďubekom a Adam Zreľák, ten má ofenzívne chuťky. To je útočník, ktorého možno trošku aj prerobil Vukušič na stredopoliara. Pozrite, čo vymyslel. Našiel hlavu Miloša Lačného. Tak, to je ono. Prefarbenie prichádza gólovo. Vidíte, Robo sa teší. To nie Robo, ale Miloš Lačný, ale Robo Pich tam trošku zaspal pri tej akcii, ktorá nevyšla. No a tu zrýchlil Adam Zreľák, ktorého som spomínal, že bol kedysi útočníkom a aj Vukušič ho prerobil na ofenzívneho stredopoliara. A pozrite sa, aj takto sa mu to vypláca. Center, hlavička, presne k žrti. Dubravka prikrátky a 1-2 z pohľadu domácich. V 60. v podaní Liptákov opäť dlhá lopta, opäť tam naskakuje hostujúca deviatka Adam Zreľák. Pozrite sa na to. Tak, Zreľák ani nemusí hrať v útoku, jemu stačí byť krídlo, aké z neho urobil Vukušiča. Nielen rozdáva prihrávky, ale dáva aj góly. Teraz takto hlavičkou. 19-ročný rodák z Lipian sa postaral o to, že určite celé Lipany sú na nohách a okrem nich aj sektor hostí, kde sú fanúšikovia Ružomberka. Parádna technika v podaní Ďubeka opäť slávila úspech. Dubravka nestihol zareagovať. Pozrite sa, Miloš Lačný strážený Majtánom, ako taký falošný útočník, no a v pozícii toho skorujúceho s číslom 9. Pri mikrofóne teda máme trénera hostí Jozefa Vukušiča. Pán tréner, Ružomberku sa tu podarilo zvíťaziť prvýkrát od roku 2006. Navyše v závere to boli poriadne nervy. Chutí toto víťazstvo o to viac? Tak samozrejme, registrovali sme, že takú dlhú dobu sa tu nevyhralo, ale prišli sme tu vyhrať a myslím si, že sme hrali dobre takticky. V defenzíve sme pokryli Žilinčanov, aj keď sme inkasovali 2 góly, ale dôležitý bol druhý polčas, ako sme prišli do druhého polčasu. Dostali sa do vedenia, ktoré sme ešte dokázali aj zvyšiť a potom už ten druhý gól škoda, ale nevadí. Vyhralo sa, to je dôležité. V tomto zápase sa mohol odohrať strelecký súboj Tavamba Pich. Nakoniec sa nekonal. Čím si myslíte, že to bolo? To nie je dôležité. Ja som povedal Tavambovi, nech dáva góly, ale v prvom rade dôležité je víťazstvo nášho mužstva a jednotlivci nehrajú rolu. Získali ste tieto cenné 3 body, navyše ste získali aj ďalšiu posilu do tímu. Adi Mehremič je už 3. balkánskym hráčom, ktorý prišiel od leta. Špeciálne sa nejako sústredíte na túto krajinu, keď hľadáte posily? Nie. Je to rôzne a svojím spôsobom. Bol to hráč na
ten post, ktorý potrebujeme ešte zdvojiť na post ľavého obrancu a určite v ďalších zápasoch dostane šancu, ale dnes to nešlo, lebo to bol veľmi náročný zápas. Vyhrali ste 3-2, máte cenné body, kam by ste sa teraz chceli ešte odraziť? No, my ideme od zápasu k zápasu a tak ako sme vyhrali tento zápas, chceme vyhrať aj ďalšie. Do tej repre prestávky máme ešte jeden, ten potrebujeme zvládnuť a potom ideme ďalej. Ďakujem pekne za rozhovor.